Príjemné pondelkové ráno vám praje Trim Broker. Vítame vás do nového týždňa. Okrem pekného počasia aj so zaujímavými správami, pretože už počas dnešnej noci sa toho udialo veľa a tento týždeň bude nabitý dôležitými udalosťami, ktoré môžu zase vytvoriť pomerne zaujímavé pohyby na trhu. Takže poďme na to. Samozrejme potom, ako si povieme upozornenie o tom, že veci, ktoré z toho hovoríme, sú rizikové. No a skočme rovno na SaxaTrader, kde vidíme, že počas noci sme opäť videli náznaky risk off. Jednoducho mali sme v piatok večer ešte nejaké odrazy hore na eurodolári, odrazy miernejšie už na britské libre, o niečo vyššie išiel aj novozelandský a australský dolár a hlavne americké akcie. To znamená, že v piatok večer sme opäť videli to, že Američania sa neustále snažia jednoducho ten optimizmus, ktorý majú v sebe, a v piatok bol podložený práve dobrými číslami ISM služieb z USA, tak jednoducho potlačiť ním trhy dohora, a videli sme celkom dobrý odraz na S&P-čku, celkom dobrý odraz na Nasdaqu a ostatných amerických indexoch. Avšak tento odraz skončil už v piatok večer a počas dnešného dňa sme videli ďalšie výpredaje, a tie výpredaje pochádzajú z úplne inej časti sveta, a to je Čína. Takže dnešný deň zatiaľ patril Číne, no a zdá sa, že práve ona opäť posunula alebo zmenila ten sentiment z optimistického na negatívny, a to vzhľadom k tomu, že vláda sa snaží niečo robiť s trhom nehnuteľnosti. No a zavádza tak tri dôležité opatrenia, ktoré by mali pomôcť tomu, aby sa opäť začal, aby neustále rástol trh nehnuteľností, a to je to, že zaviedla väčšie splátky pri hypotékach na nehnuteľnosti, v problematických mestách zvyšuje úrokové sadzby a takisto zavádza daň zo zisku, z kapitálového zisku na nehnuteľnostiach. Takže tieto tri veci spôsobili to, že v Číne sme opäť videli výpredaj. Ten výpredaj bol najväčší na šanghajskom akciovom indexe, ktorý poklesol o vyše 2,5%. Takže Čína dnes pomerne prudko spadla. Samozrejme to malo veľmi negatívny vplyv aj na austrálsky dolár, celé austrálske obchodovanie, myslím aj akciové trhy, pretože Austrália, ako vieme, je hlavným dovozcom komodít do Číny a spomalenie na trhu nehnuteľností hlavne bude mať negatívny vplyv na Austráliu. No a Austrália okrem toho mala ona samotná mala zlé dáta, a to boli dáta z trhu nehnuteľností a tiež z trhu nehnuteľností. Videli sme stavebné povolenia, ktoré poklesli o 2,4%, čo je druhýkrát po sebe, a naznačuje to, že aj ekonomika Austrálie klesá. No a k tomu sa pridali ďalšie dáta. Tie dáta boli ešte v piatok z CFTC, čo sú vlastne špekulatívne pozície obchodníkov, a naznačujú, že tí v podstate uzatvorili až 3 štvrtiny za posledné týždeň, až 3 štvrtiny svojich dlhých pozícií na austrálsky dolár. Hlavne počas predchádzajúceho týždňa to bolo veľmi, veľmi vidno, kedy klesli čisté dlhé pozície o 2 miliardy amerických dolárov. To znamená, že špekulanti začali masívne zatvárať svoje dlhé longy na austrálskom doláre, a to je aj dôvodom toho veľkého poklesu, čo vidíme od úrovne 1,06 až po súčasných 1,01. Takže Austrália sa dostala pod tlak, hlavne teda austrálsky dolár, ktorý reagoval na tieto tri veci: Čína, vlastný trh nehnuteľností a likvidácia dlhých špekulatívnych pozícií, a videli sme pokles austrálskeho dolára z úrovne 1,02 až na súčasných 1,0120. To znamená, že sme prešli cez dôležitú supportnú úroveň, čo si ukážeme o chvíľočku. Podobne negatívne veci z Austrálie potlačili nižšie aj novozelandský dolár. Nie až o toľko, ale vidíme, že novozelandský dolár je tiež na svojich minimách. No a vlastne tieto komoditné meny protinožcov spôsobili negatívny sentiment, a vidíme pokles na spolu s Čínou, spôsobili pokles aj na futures, takže americké futures, Nasdaq mierny pokles z tých svojich maxim, ktoré mal v piatok, podobne S&P. Ale stále sme nad úrovňami toho piatkového výpredaja. Vidíme, že S&P-čko bolo nižšie o 10 bodov, Nasdaq bol nižšie o nejakých 30 bodov. Takže to sú veci, ktoré ešte môžeme počas najbližšieho dňa alebo najbližších dní testovať,
Avšak podľa mňa je dôležité to, že opäť sa ukazuje, že tá optimistická nálada, ktorá je v Amerike, možno je povzbudená pár dobrými dátami, avšak zatiaľ stále platí, že zvyšok sveta má problém. No a problém má Japonsko, ktoré vidíme, že jen rástol voči teda voči dolár jen rástol, jen teda oslaboval voči americkému doláru ešte v piatok. Videli sme takmer test úrovne 94, myslím, že 93-60 boli maximá. No a dnes rozprával Kuroda, nový šéf Bank of Japan, trh očakával, čo povie. No a Kuroda povedal to isté, čo povedal Draghi. Dôležitú vec, spravíme všetko možné preto, aby sme skončili defláciu, avšak trh nereagoval vôbec novými maximami a ten nárast mierne vypredal. Znamená to to, že trh už je unavený z japonských politikov a čaká na to, čo sa skutočne stane. Jednoducho retoriky bolo dosť a to, čo bude dôležité, bude realizácia týchto slov v praxi, ktorá zatiaľ nechodí. Takže trošku negatívne na dolárenie to, že Kuroda povedal, v podstate vytiahol tú najsilnejšiu retorickú zbraň a zatiaľ sa nič nestalo. No a predtým, ak sa dostaneme ku grafom, tak sa poďme ešte pozrieť na to, čo nás čaká tento týždeň. Hovoril som o tom, že skutočne máme veľmi, veľmi zaujímavý týždeň, pretože budeme vidieť zasadnutie mnohých centrálnych bank, alebo takmer všetkých okrem Fedu z tých dôležitých. Uvidíme zasadnutie RBA, ktoré bude už dnes v noci. No a zvažuje sa, čo sa stane s úrokovými sadzbami. Trh je naladený celkom optimisticky, že zasadnutie môže byť relatívne jastrabie, to znamená, malo by pomôcť RBA, teda malo by pomôcť australskému doláru, avšak boli by sme opatrní, pretože ten výpredaj je skutočne veľmi silný a môže naďalej pokračovať. Máme tu zasadnutie Bank of Canada, ECB, Bank of England, Bank of Japan a hlavne potom v piatok americké NFP. To znamená, že z každej krajiny uvidíme veľmi dôležité informácie, z väčšiny to budú centrálne banky a z Ameriky to budú maloobchodné tržby. Dnes je kalendár pomerne prázdny, dnes čo uvidíme, to budú iba PMI služieb z Veľkej Británie. A tieto čísla väčšinou nezvyknú mať až takú dôležitosť, ale potom ako výrazne sklamali v piatok čísla PMI z výrobného sektora, tak toto číslo môže mať väčšiu dôležitosť, takže obchodníci obchodujúci britskú libru už dnes o 10.30 majú na čo sledovať. Okrem toho nebudeme vidieť nič zaujímavé, nič dôležité. Takže toľko k nejakému všeobecnému sentimentu, ktorý sa opäť po tej snahe Američanov zastaviť negatívny sentiment v piatok opäť zmenil na negatívny a k tomu dopomohla Čína, že uvidíme na reakciu Európy, ale tá by mohla ísť tých opäť starých kolejach, to znamená možno obchodovanie do strany s miernym klesajúcim potenciálom. Vidíme totiž to pokles talianských dlhopisov s gapom už v blízkosti svojich minimám, takisto európske akcie už testujú svoje piatkové minima, čo naznačuje, že tlak pravdepodobne môže pretrvávať. No a poďme sa teda pozrieť na, jednotlivé finančné inštrumenty. Začneme tým veľmi zaujímavým. No a podľa mňa veľmi zaujímavé je toto. Je to graf australského akciového indexu ASX a vidíme, že po tom prudkom raste bez akejkoľvek korekcie momentálne zažívame náznak toho, že môže sa jednať o vrchol. Je to úroveň 5000-5100, zrástli sme už rovne 4300 v podstate o 20% od novembra a tento 20% nárast môže zažívať problém a pri tom, čo sa deje v Austrálii, vidíme, ako silne oslabuje austrálsky dolár, čo je síce pozitívne možno pre akciový trh, ale jednoducho vlastné problémy na trhu nehnuteľnosti, spomalenie Číny sa rozhodne dotkne australského akciového indexu. Takže toto je vec, ktorú chcú sledovať, alebo mali by sledovať všetci tí, ktorí sú medvedí a ďalej medvedí na austrálsku ekonomiku. Dajme si nejaký dlhodobejší graf, povedzme týždenný. A jednoducho vidíme, že sme na nových maximách, už od roku 2008 a tie maxima vyzerajú pomerne nepresvedčivo, fundamentálnych faktorov je dosť a jednoducho pokles môže byť pomerne prudký a vidíme, že tá nejaká prvá väčšia instancia je, sú možno práve tie úrovne, ktoré sme mali počas novembra, to znamená, môžeme vidieť možno počas najbližšieho pol roka ďalší 20% pokles austrálskeho akciového trhu, takže je to niečo, čo podľa mňa hrozí.
Aj napriek momentálne tomu, že existuje šanca na to, že sa bude plus znižovať úrokové sazby. Takže toto dávam do pozornosti tých, ktorí chcú šortovať svetové akcie, myslím si, že pôjdu nižšie. Poďme sa pozrieť na S&Pčko, kde vlastne videli sme, že potom výpredaj, ktorý bol počas piatku, obchodníci skúpili S&P, ale ako vidíme, nedostali sme sa cez silnú rezistenciu 1520. Keď hovoríme o spotovom indexe. Takže aj keď ten výpredaj bol možno pozitívny, bol možno fajn, ale neschopnosť prejaziť na nové maximá, neschopnosť prejaziť vôbec cez úroveň 1520-25 naznačuje to, že je stále šanca živá na to, že S&P sa otáča, na to, že pôjde nižšie, na to, že uvidíme ďalší pokles amerického akciového indexu. Táto volatilita pro nás naznačuje, je otázka času, kedy prepadneme nižšie. Takže náš výhľad na akciové indexy ostáva negatívny, až obchodovanie nad 1526 by znamenalo to, že predsa len tá sila medveďov je silnejšia, je väčšia, dokážu prevalcovať medveďov, avšak momentálne sa to zdá ako menej pravdepodobný scenár. Európske akciové indexy vyzerajú stále relatívne sa držia, tak možno to je to najlepšie pomenovanie. Jednoducho sme nad dôležitými kľúčovými trendovými líniami, pokiaľ nad nimi sme, je ešte šanca na obrat, ale to, čo sa deje ako v Číne, tak aj v Amerike, hlavne v Európe, naznačuje to, že situácia zhoršuje. A pokiaľ akciové indexy prelomia cez tieto svoje kľúčové supporty, môžeme vidieť ďalšie risko, môžeme vidieť ďalšie posilnenie dolára a môžeme vidieť ďalšie výpredaje, nie len teda na akciových trhoch, ale aj na trhoch menových. Takže poďme na eurodolár, pretože tam sme videli, že sme sa dostali cez 1,30, čo je podľa mňa vec veľmi negatívna. Začneme možno tým dlhším obrazom, kde máme denný graf a kde vidíme to kľúčové, a to je prelomenie cez túto supportnú trendovú líniu, prelomenie cez psychologickú úroveň 1,30, prelomenie cez tento support 1,30-1,20. Jednoducho je tu veľmi, veľmi veľa negatívnych znamení. Vidíme, že 1,30 bola silná najmä tu. Vidíme, trikrát zafungovalo ako support, štvrtýkrát ako support a možno piatýkrát momentálne ako support. Čo by nebolo zlé, keby sme videli pekný odraz dohora, ale ten odraz by mal byť podľa nás vypredávaný. Takže ak by sme náhodou videli odraz eura dohora s potenciálom vytvorenia hlavy a ramien, prvé rameno, hlava, druhé rameno, bolo by to skvelá príležitosť. Technicky tam môžeme ísť. Z technického hľadiska je test úrovne 1,33, možno 32,80, veľmi zaujímavý. Tu máme tú rezistenciu, máme tú trendovú líniu. Pokiaľ by sa to stalo, je to skvelá príležitosť na veľmi dobrý short, ale jednoducho momentálne sa zdá, že euro nemá silu na väčší odraz, ale ten odraz by mohol prísť. Po prelomení takéto trendovej linie je to prirodzené, že príde odraz, tak uvidíme, či príde alebo nie. V každom prípade treba sledovať, že možno práve zasadnutie ECB, možno práve NFP pomôžu k tomu odrazu dohora, čo samozrejme budeme počas celého týždňa sledovať. Zatiaľ sa však zdá, že momentálne zmena v úrovniach, ktoré sú celkom dôležité, a vidíme, že 1,30 môže ešte zafungovať v odraze nahor, prečo nie, aj keď sentiment je negatívny. No a tým samozrejme nechcem povedať to, že nemôžeme pokračovať v poklese. Myslím si, že tá príležitosť je na pokračovanie poklesu. Možno nám o tom oveľa viac povedia fundamentálne správy. To znamená, uvidíme, či sú nejaké väčšie bity pred nami, alebo nie, na eurodolári. Poďme sa na to pozrieť. No a vidíme, že od súčasnej úrovne tam nevidíme absolútne žiadne bidy. To znamená, ja si myslím, že priestor je otvorený aj pre ďalší pokles. Takže eurodolár je napriek tomu, že sa môže odraziť dohora, stále podľa mňa vyzerá v negatívnom trende a ten treba rešpektovať a stratégia teda vypredávať akékoľvek väčšie nárasty, respektíve nárasty eurodolára. Dnes nám z datového frontu toho veľa nepomôže, ale pokiaľ by akcie začali klesať, tak je to negatívny tlak aj pre euro. Poďme na britskú libru. Tam situácia vyzerá rovnako negatívne. To znamená, máme tu prelomenie cez podobnú trendovú líniu a vidíme, že toto prelomenie viedlo k ničomu inému, iba k veľmi veľkému výpredaju. To znamená, táto trendová línia bola prelomená niekde na úrovni
56 a momentálne máme, sme už v podstate pod 50, to znamená 600 pipov bez akékoľvek korekcie pri prelomení tejto trendovej línie. A to sa môže stať aj na euro. Takže netreba byť optimista, to, že euro sa môže odraziť do hora, vieme, že tu máme veľké problémy. Poďme na austrálsky a novozelandský dolár, pretože tam vyzerá podľa mňa situácia veľmi podobne možno ako na britskej libre, hlavne teda na austrálskom doláre, pretože austrálsky dolár momentálne klesol veľmi výrazne, prerazil tieto supporty, ktoré tu máme na úrovni 1,0150, pretože sme ako nôž maslom touto úrovňou, čo je vec negatívna, vidíme, že ten support je za nami, môžeme vidieť menší rast austrálskeho dolára, ale práve to veľké uzatváranie špekulatívnych pozícií ukazuje, že austrálsky dolár upadol z tej obľuby investorov a môžeme vidieť pokračovanie jeho poklesu. Takže toľko denný graf. Možno ak si tu nakreslím nejakú trendovú líniu, tak uvidíme, že táto úroveň je tiež podobne ako na eurodolári dôležitá. Na eure silný support, na austrálskom dolári silný support. To, čo je však podľa mňa dôležité, je to, že sentiment je momentálne negatívny, avšak sme na zaujímavých úrovniach, ktoré môžu podporiť odraz do hora, ale pokiaľ by prišli k nejakým ďalším zlým správam, tak tieto úrovne môžu pomerne rýchlo padnúť. Takže treba pozorne sledovať to, čo sa deje, a to už budeme sledovať spolu s vami o 10.20 pri našom live trading aktualizácii. Zatiaľ vám prajem pekný deň a čoskoro do počutia.